Kuracie prsia na prírodno. Najprv si pripravím zmes, do ktorej budem obalovať mäso. 3 lyžice hladkej múky, 2 lyžičky červenej papriky, 1 lyžička čierneho korenia, 1 lyžička bieleho cesnaku mletého a 1 lyžička soli. Ak máš rád, môžeš pridať nejaké bylinky. Všetko to spolu premiešaš dôkladne. Ďalej som si nakrájal slaninu na malé štvorčeky. Potom som si očistil 2 kuracie prsia, ktoré som si nakrájal na menšie kúsky. Takto cez stred a potom ešte cez polovicu. Na rozpálenej pánvici vytopím slaninku, ktorú neskôr odoberiem a zostane mi tam výpek, v ktorom vytopím z každej strany obálený kus kuracieho mäsa. Keď mám mäso z obidvoch strán natiahnuté, tak ho podlejem vriacou vodou. Vrátim naspäť vytopenú slaninku a ja som si ešte pridal šampiňóny a hrášok. Prikryjem a nechám dusiť zhruba 25 minút. Po 25 minútach som vypol sporák, nechal odpočinúť. Takto to vyzerá uvarené. Mäsko ide pekne od seba, 20-25 minút úplne stačí, lebo čím dlhšie ho budete variť, tým bude suchšie. Spolu s vami si to naservírujem. Spravil som si k tomu ryžu, lebo to je moje a takto to vyzerá na tanieri. Ďakujem za like a prípadný follow. Čaute.